A. Nevedela som, že si už tu. Zavolala som ho skôr. Sadni si. Doma všetko OK? Áno, áno, samozrejme, ďakujem. V rámci možností teda, no, áno. Míša spal u nás, mal s otcom takú staromladeneckú žúrku. No, fakt? Tak dobre. S Krišom sme prebrali všetky možné scenáre a myslím, že sme vybrali tú najlepšiu možnosť. A to je? Krišo, ukáž Petre pôdorys. Áno. Takže. Tu je hlavný vchod. Ja viem, kde je hlavný vchod. Bola som tam 100-krát. A my pôjdeme zadným vchodom. Ten je za kanceláriou. Takže tu je vypočúvacia miestnosť. V nej je celá a tam je tovar. 10 tvoľ, možno viac. A sú tam teda aj mobily kradnuté, takže ešte možno budú nevybité, mohli by začať zvoniť. Na to veľký pozor. Zaparkujeme vzadu. Dobre, dobre, a kto šoferuje? Ja. A bez diskusie. Dobre, dobre, tak šoferuješ ty a ja poslušne sedím vedľa teba. Babi, prečo sa stále usmievaš? Ja nemám pocit, že je na tom pláne niečo vtipné. Čo, ja už sa ani nemôžem usmievať vo svojej vlastnej izbe? Ja toho otca roztrhnem. Prisahám, on tu všetkým vykecal. Čo? Všetko? A komu? Všetko o nás. Deti moje, veď vám to trvalo 100 rokov. Ja už som sa bála, že sa toho ani nedožijem. Počkaj, ty myslíš to včera na chalupe? Áno, to včera na chalupe, presne. Tak, toto máme za sebou. A teraz musíme naplánovať presný čas akcie a kto tretí vám s tým pomôže.